Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri sledovaní ďalšej diskusie z nášho štúdia. Začiatok roka je obdobie, kedy si deviatáci spolu s ich rodičmi vyberajú, kam na strednú školu. Čas na rozmyslenie majú do polky apríla. Pomôcť pri rozhodovaní môže aj naša dnešná diskusia. Do štúdia sme si zavolali riaditeľa Strednej zdravotníckej školy v Lučenci, pána Miroslava Sekulu. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán riaditeľ, vaša škola oslávila, alebo oslavuje v tomto školskom roku okrúhle jubileum. Ako ste ho oslávili a o aké jubileum ide? Je to 70. výročie vzniku našej školy. Máme taký naozaj mimoriadny školský rok, je plný aktivít. Už sme samozrejme tieto oslavy začali pripravovať už minulý školský rok, pretože ide o veľkú akciu. Našťastie už sme po nej, hej, to znamená v októbri sa nám to podarilo osláviť a dopadlo to všetko veľmi dobre, za čo som naozaj rád. Bola to akcia, na ktorú sme pozvali vlastne všetkých riaditeľov stredných zdravotníckych škôl na Slovensku. Boli tam riaditeľia regionálnych škôl a boli tam zástupcovia samozrejme aj miestnej správy, či samosprávy, ale aj štátnej správy, takže aj z ministerstva zdravotníctva sme tam mali hosti. Bola to veľká akcia a naozaj nám dobre dopadla, za čo som veľmi rád. Ja som si dovolil pri tej príležitosti vám vlastne aj doniesť vlastne taký darček, ktorý sme rozdávali vlastne všetkým hosťom na tejto akcii. A súčasťou toho darčeku je vlastne aj takáto kniha, ktorú sme pri príležitosti 70. roku vzniku našej školy vlastne vydali. Je tam vlastne ilustrovaný priebeh jedného školského roku, ako vyzerá vlastne školský rok na našej strednej škole. Ako som už spomínal, tá oslava sa skladala z dvoch častí, to znamená prvá časť dopoludňajšia bola konferencia, tá sa uskutočnila priamo v budove našej školy. Bola to konferencia zameraná na také progresívne metódy vyučovania vlastne na zdravotníckych školách, ale nebolo to len pre zdravotnícke školy, za to hovorím, že sa tam zúčastnili aj riaditelia základných, respektíve regionálnych škôl, aj ostatných stredných škôl, kde sme zamerali vlastne tú odbornú časť práve na využívanie elektronizácie administratívy v školstve. Možno to znie trošku zložito povedané, ale jedná sa o to, že dnes naozaj sme takým lídrom medzi strednými školami a používame vlastne výrazným spôsobom tú elektronizáciu práve na prácu učiteľa. Nemyslím len tým, že ju využívame na samotné vyučovanie, ale na také veci, ako je zápis do triednej knihy, známkovanie a tak ďalej. V podstate už dnes verejnosť všeobecne pozná, že čo to je elektronická žiacka knižka. My sme to ale posunuli ďalej a darí sa nám celkom úspešne vlastne realizovať to tým spôsobom, že učiteľ, dá sa povedať, že dnes už nepotrebuje pero, keď ide na hodinu. Takže aj dnes napríklad, keď som išiel na vyučovaciu hodinu, zobral som si vlastne len mobil a všetko realizujem prostredníctvom mobilu. To znamená, do mobilu zadám učivo, cez mobil zapíšem, ktorí žiaci chýbali, cez mobil ich oznámkujem, cez mobil im dám domácu úlohu a nielen to, dám im vlastne aj vyučovací materiál. Čo je naozaj výrazná pomoc pre žiakov je, že sa nám darí, keďže sme odborná škola, pripravať množstvo videí a tie videá potom vlastne nazdieľame našim žiakom a tie si môžu pozerať doma. Čo je pre praktické vyučovanie nesmierne dôležité, lebo ono, keď im to ukážete raz, ako sa treba spícha injekcia, alebo ako sa robí cievkovanie, alebo akýkoľvek iný praktický výkon, tak si to síce môžu zapamätať, ale keď si to môžu pozrieť znovu a znovu, tak naozaj ten videomateriál je pre nich veľmi pomocný. Takže vlastne to je taký najväčší progres, ktorý sme zaznamenali v poslednom období. No a úlohou vlastne tej prvej časti, ako som hovoril, oslávy tej konferencie, bolo vlastne, aby sme si vymenili skúsenosti aj s ostatnými školami a veľmi pozitívne prijali túto časť. Vlastne, kde sme si o tom hovorili, mali sme prizvaných hostí aj priamo z Bratislavy, z organizácie, ktorá zabezpečuje vlastne tú ten software vlastne pre tento spôsob aplikácie a bolo to, myslím, dostatočne poučné pre všetkých. Druhá časť vlastne tej oslavy sa už potom realizovala v Lučenskej synagóge. Kto nebol v Lučenskej synagóge, tak vám veľmi odporúčam, aby sa išiel tam pozrieť, lebo je to naozaj krásny priestor a som vďačný naozaj, že nám mesto vyšlo v ústretí a že sme mohli vlastne tam zrealizovať túto oslavu a tam prebehla potom slávnostná akadémia, kde sme ocenili bývalých pedagógov, ktorí odpracovali veľakrát väčšiu časť svojho života práve v našej škole.
70 rokov v živote školy je dosť. Za ten čas sa určite u vás vystriedalo množstvo odborov. Aké odbory vaša škola ponúka dnes a ktoré sú najžiadanejšie? Naša škola je v podstate jednoodborová, ak hovoríme o študijnom odbore. Študijný odbor máme zdravotnícky asistent a tento odbor ale je možné u nás študovať dvomi spôsobmi, to znamená v dennom a večernom štúdiu. Práve to je možno zaujímavé, lebo väčšina stredných škôl nemá večerné štúdium a nie je to také bežné. A chcel by som upozorniť práve, že o toto štúdium je veľký záujem, čiže nielen o dennú, ale túto večernú formu. A možno je to také zaujímavé pre divákov, že u nás študujú nielen absolventi iných stredných škôl, ale dokonca absolventi vysokých škôl. Čiže učíme magistrov, inžinierov a tak ďalej. Je to spôsobené tým, že ten trh práce práve v oblasti zdravotníctva je naozaj dnes taký nenaplnený, takže je tam možnosť naozaj získať prístup k tomu povolaniu, ktoré inde možno nie je možné, teda v tej profesie, ktorú vyštudovali. Takže toto je tá možnosť. No a okrem toho máme aj učebný odbor, to je sanitár, ten ale momentálne neotvárame. Nie je to natoľko zaujímavý odbor pre nás, aj keď nejaký ten záujem je, ale to ťažisko je práve v študijnom odbore zdravotnícky asistent. Ten zdravotnícky asistent vlastne pôvodne nadviazal na sestru, ale už asi väčšina ľudí vie, že sestra vlastne prešla dnes na vysokoškolské štúdium. Je to práve taká vec, ktorá sa momentálne dosť prejednáva na tých najvyšších miestach. Zhodou okolností ja som nielen riaditeľom zdravotníckej školy v Lučenci, ale som prezidentom asociácie zdravotníckych škôl, čiže zastupujem všetky zdravotnícke školy na Slovensku, na ministerstve zdravotníctva a prebiehajú jednania, ako ďalej vlastne tým študijným odborom. No a práve v týchto dňoch by mala byť podpísaná novela vyhlášky o rozsahu kompetencií zdravotníckych asistentov a to by znamenalo, že budú mať ešte vyššie uplatnenie, ako je tomu teraz. Lebo sestier je veľmi málo a je naozaj požiadavka na tých našich absolventov, aby ich bolo oveľa viacej ako ich momentálne. Takže nás čaká zrejme rozvoj. Vy ste vo vašej odpovedi spomenuli, že ten trh práce je nenasýtený, čo sa týka zdravotníckym personálom, ale na druhej strane sme boli svedkami, že zdravotníci štrajkovali za vyššie mzdy. Čo je teda výhodou, prečo dať niekoho na zdravotnícky odbor? To je asi vždy. Musíme si možno na to zvykať, ale sú profesie jednoducho, ktoré si musia vybojovať určitú pozíciu. Ja si myslím, že medzi takéto profesie určite patrí aj tá ošetrovateľská profesia. Čiže ja chápem sestry vlastne, že štrajkovali a že chcú mať ešte vyššie platy, ako majú. Zase na druhej strane musím povedať, že v takom regióne, ako je Rimavská Sobota, Lúčenie za okolie, tieto platy nie sú také nízke. Hej, v porovnaní treba s ostatnými profesiami. Hej. Čiže ono to nie je až taký zlý plat a ja môžem povedať, že rozdiel treba medzi zdravotníckym asistentom a sestrou dnes mesačne je asi 50 eur. Čiže nie je to až taký veľký rozdiel. No zase, keď mám 50 eur chýba, je zle, ale naozaj je to celkom slušný plat a je tam také niečo, čo možno niekde inde chýba, to znamená, je tam istota. Áno, keď vyštudujete práve takúto školu, tak je viac menej isté, pokiaľ chcete pracovať, pravda, že si tú robotu nájdete. Navyše, nie je to len tu doma, hej, lebo ten záujem o našich absolventov je naozaj aj v zahraničí. Množstvo našich absolventov odchádza do Čiech, do Rakúska a ďalej za hranice. Ako si vyberáte svojich študentov? Musí mať študent zdravotníckeho odboru aj nejaké osobné predpoklady? Ja chodím po základných školách a keď rozprávam k tým deviatakom vlastne, že čo ich čaká treba na našej škole, tak zvyknem povedať, áno, nie je to škola pre každého. Pretože musíte mať niečo v sebe. A ja hovorím, musíte mať tri veci. Musíte mať tu a tu. To znamená šikovné ruky, šikovné hlavy, ale to najdôležitejšie asi je, čo by mal ten náš budúci absolvent mať, je musíte cítiť priamo v srdci tú potrebu, ochotu pomáhať slabým. Niekedy sa hovorilo o tom, že nemôžem ísť na zdravotnícku školu, lebo neznášam krv a tak ďalej. Z vlastnej skúsenosti, a musím podotknúť mnohoročnej skúsenosti, viem, že všetko iné sa asi dá naučiť, ale ak raz nemáte v sebe
tú potrebu pomáhať, alebo tú ochotu, keď vidíte, že niekto je slabý a je odkázaný na pomoc iných, tak to sa učí veľmi ťažko. Zase z druhej skúsenosti vieme aj to, že je to ľahšie učiť mladých ľudí, ako keď sú už dospelí. Hej, to znamená, lebo sa hovorí o tom, že či je vhodné, aby už absolventi základnej školy študovali už takýto náročný odbor, pretože naozaj prichádzajú do styku s ľuďmi, ktorí sú ťažko chorí, dokonca umierajúci, alebo sú to úplne malé deti, takže či je to vhodné, ale ukazuje sa, že áno. No tá naša generácia mladá je trošku už na tom, povedal by som tak, horšie, ako sme boli niekedy my. Dnešné deti nerobia toľko manuálnych činností, nie sú odkázané na to, aby pomáhali svojim rodičom. Rodičia ich často k tomu nevedú. Ja poviem tak, že už dnes ani poriadne riadne vedia umyť. A preto potom možno tá naša profesia je náročnejšia a ukazuje sa, že v tom mladšom veku sa to naučí ľahšie, ako keď dospelý človek nebol naučený vykonávať nejaké manuálne práce, ktoré sú náročné aj vzhľadom na tú jemnú motoriku. Poviem napríklad aplikácia injekcií, tam naozaj musíte vedieť robiť s takýmito vecami, tak v neskoršom veku je to už veľmi ťažké naučiť. A preto sa ukazuje, že je vhodné, aby to bolo už v tom veku 15 rokov, aby išli na takúto školu. Tu sa dostávame k oblasti, kedy hovoríme o zručnostiach a ja sa chcem dostať k oblasti, ktorá sa nazýva prax. Ste odborná škola. Kde všade vaši študenti praxujú? Kde sa môžu ľudia s nimi stretnúť? Ťažisko odbornej praxe je v nemocnici. To znamená, maturujeme na nemocnici, to je Všeobecná nemocnica s poliklinikou v Lučenci, a tam je vlastne to hlavné naše pracovisko. Ale okrem toho, vzhľadom na to, že zdravotnícky asistent je zameraný nie len pre zdravotnú prax, ale aj pre sociálnu starostlivosť, tak máme vlastne aj zariadenia sociálnej starostlivosti. Ale keďže sme vlastne škola, ktorá pokrýva veľkú oblasť, to znamená až 5 okresov, tak zabezpečujeme tú prax aj v iných zdravotníckych a sociálnych zariadeniach. Konkrétne je to vlastne Veľký Krtiš a práve Rimavská Sobota. Je to výhodné aj z toho dôvodu, že tie zariadenia si jednoducho môžu vytipovať potom vlastne ich potenciálnych zamestnancov. To znamená práve počas napríklad júnovej praxe, kedy mesiac oni nechodia do školy v treťom ročníku, ale sú len v tej nemocnici alebo v tom sociálnom zariadení, tak majú možnosť prísť do kontaktu aj s vedúcimi napríklad niektorých oddelení a tak ďalej a už tam vznikajú vlastne tie také predpracovné vzťahy. Takže máme aj druhú výhodu v tomto, to znamená, že žiaci práve počas toho obdobia, kedy chodia na prax, tak nemusia cestovať do Lučenca, majú to vlastne, no dlhšie si môžu ráno pospať. Takže to sú tie také lokálne zariadenia, no ale uvedomujeme si, že je veľmi dôležité, aby získavali naši žiaci tie skúsenosti aj ďalej za humnami. To znamená, zabezpečujeme pre nich, aj práve v tomto období sme podali vlastne prihlášku do projektu Erasmus+, a v rámci takéhoto projektu navštevujeme pravidelne zahraničie. Konkrétne najväčšiu spoluprácu máme s Českou republikou, kde sa ukazuje, že tá spolupráca je taká najefektívnejšia, pretože tie študijné odbory zdravotnícky asistent majú aj v Čechách, aj u nás, to znamená, sú veľmi podobné náplňou, takže tam sa veľmi dobre spolupracuje. V Českej republike sú to vlastne dve zariadenia, kde dlhodobo to už prebieha, to konkrétne je fakultná nemocnica Motol. Je to vlastne jedno z najväčších zariadení svojho typu v Európe, to znamená, v strednej Európe je to určite najväčšia nemocnica. Pre ilustráciu poviem, že je to nemocnica, kde sú roboty. Hej, takže to je pre nás trošku také sci-fi. No a potom je to v Brne, respektíve u Brna, je to zariadenie Dom liečby bolesti, hospic. A tam vlastne sa stretávajú s úplne inou formou starostlivosti, ako je to v tej fakultnej nemocnice, pretože je to zariadenie, ktoré na Slovensku vôbec nemáme. Hej, Dom liečby bolesti na Slovensku neexistuje. Takže to sú dve zariadenia v Čechách. No a okrem toho chodia naši žiaci, podotýkam, že nie všetci, je to výberová záležitosť, to znamená tí najlepší, ktorí ovládajú zároveň angličtinu a nemčinu dobre, tak sú to potom dánske 4 školy, kam chodíme, vlastne s ktorými máme dlhoročnú spoluprácu. Myslím, že to už 8 rokov. No a ešte je to Veľká Británia a Nemecko. Takže je tam taká bohatá skúsenosť aj z toho zahraničia. Deti, oni sú už vlastne dospelí, keď tam už idú, ale vracajú sa oveľa samostatnejší.
No, oni majú 18 rokov, ale ešte sú to stále deti. Ale keď sa vracajú, majú naozaj pozitívnu skúsenosť a vedia sa lepšie v tom živote obracať. A je to pre nich veľmi dôležitá skúsenosť, ak potom budú chcieť raz v zahraničí pracovať, aj keď možno pre rodičov je to ťažké počuť, že majú hneď po maturite ísť trvať do zahraničia, ale vieme, aká je doba. Hej, a bolo to aj niekedy tak, hej, ľudia vlastne mladí práve odchádzali, aby získali tie skúsenosti a v tom zahraničí, jednoducho povieme to tak, si vedia veľa lepšie zarobiť ako u nás doma. Pán riaditeľ, ja som sa na webovskej stránke vašej školy dočítal, že ste školou, ktorá nemá výchovné problémy. Je to vôbec možné a ako ste to mysleli? Nie je to tam celkom tak napísané. Tam napísané, že nemáme výrazné výchovné problémy. Však stačí, že máte jedno dieťa doma a viete, že to neexistuje, nemať výchovné problémy. A my tých detí máme vyše 200 v tom dennom štúdiu, takže je tých výchovných problémov naozaj dosť. To, čo je dôležité, je, že nie sú výrazné. To znamená, keď počúvam treba, aké majú problémy na iných stredných školách, s čím všetkým sa musia stretávať, tak poviem tak, že stále, napriek tomu, že sme už veľmi ďaleko od socializmu, tak môžeme hovoriť, že máme dobré deti. Hej, to znamená, tí študenti nevyčíňajú tak veľmi, ako možno v dnešnej dobe je bežné. Prečo je tomu tak? Tak je tam viacero dôvodov. Ja si myslím, že dôležité je aj to, že na zdravotnícku školu sa asi nehlásia určité typy detí. Hej. Druhá vec je, že vedia, že sme pomerne prísna škola. No, pomerne prísna. My si nemôžeme dovoliť, aby sme tam mali žiakov, ktorí majú problémy so sociálnou inteligenciou, so schopnosťou prispôsobiť sa. To asi si ťažko viete predstaviť, že by to takýto človek vlastne prišiel do nemocnice, mal ošetrovať chorých ľudí. Hej, takže o toto možno máme asi ľahšie. No a druhá vec je, čo poviem asi za našich žiakov, pozitívne hodnotia výrazne vzťah medzi žiakmi a učiteľmi. Ja hovorím, že sme rodinná škola, škola rodinného typu, to znamená, tí žiaci a kolegovia majú k sebe pomerne blízko. To znamená, je to taká otvorená komunikácia. Vzhľadom na to, že ich nie je až veľmi veľa, nie sme taká obrovská škola, že by mala vyše 1000 žiakov a tak ďalej, tak v podstate každého poznáme veľmi dobre a ťažko nám niekto ujde spod dohľadu. Takže, ale to nechcem povedať, že naozaj nemám výchovné problémy. Sú, ale tie menšie. Hneď tie menšie treba podchytiť, aby tie väčšie nenastali. A zatiaľ sa nám to, chvála Bohu, darí. Najbližšie plánujete vo vašej škole aj deň otvorených dverí. Kedy bude a čo tam môžu návštevníci vidieť a dozvedieť sa? Deň otvorených dverí budeme mať 23. februára vo štvrtok, čiže za krátku chvíľu. Nie je to prvý deň, už sme mali aj v decembri a napríklad aj dnes sme mali malý deň otvorených dverí len pre 11 uchádzačov, ktorí si dohodli, že môžu prísť. Tým chcem povedať aj poslucháčom, teda divákom, že naozaj majú možnosť prísť do našej školy nie len práve v tento termín, ale budeme radi, keď do 23. prídu, lebo bude to vyslovene pripravené pre našich hostí. Čo budú vidieť? No budú vidieť hlavne modernú školu. Aj dnes tí žiaci, ktorí boli u nás, vysoko kvitovali, veľmi sa im páčilo u nás. Hej, ak hovorím o modernej škole, tak uvidia naozaj učebne, ktoré sú veľmi pekne vybavené. Možno by som najviac upozornil práve na nemocničné prostredie, kvázi nemocničné, pretože naše odborné učebne majú simulovať práve takéto nemocničné prostredie. Čiže máme tri učebne, ktoré sú vybavené okrem iného posteľami. Máme tam vlastne modely dospelých pacientov, na ktorých sa učia vlastne naši žiaci, pretože asi každý pochopí, že nie je možné, aby sme ich rovno zobrali do nemocnice a učili sa na chorých ľuďoch. Čiže všetko si najprv nacvičujeme práve v týchto odborných učebniach a tie sú veľmi dobré, sú to mimochodom veľmi drahé modely, na ktorých sa vlastne učia a budú vidieť aj ukážky prvej pomoci, kardiopulmonálnej resuscitácie, ako sa dáva napríklad elektrický výboj a tak ďalej. Myslím, že to sú také zaujímavé veci, také atraktívne, ale budú vidieť, ako aj prebieha bežná vyučovacia hodina, ako sú vybavené štandardné učebne, ako sú vybavené počítačové učebne a tak ďalej. Čiže je to taká komplexná prehliadka budovou a zároveň aj s ukážkami vyučovania. Pán Sekula, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie o vašej škole
A predtým, ako sa rozlúčim s vami, vážení televízni diváci, dúfam, že vám dnešná debata poskytla dostatok informácií pri rozhodovaní sa, kam na strednú školu. Pri inej debate s iným hosťom opäť niekedy. Dovidenia. Dovidenia.